Čáky podľa môjho osobného názoru je dostatočne skúsený politik, aby nepustil témy, ktoré by viedli k dramatickému napätiu SMK. Podľa môjho názoru je to špina. Lágaj! Váraj! Prdúsi! Na začiatok skúsime niečo jednoduchšie. Za Slovenský pozemkový fond zodpovedá vláda Slovenskej republiky. Preto vyzývam Roberta Fica, aby konal a nepokračoval v tomto zlodejstve voči nám všetkým Slovákom. O intrigách a špine hovorím fakty na záver. Nech si každý dá ruku na srdce. Počúval som teraz v prezidentskom paláci, preto som sa rozhodol tu, v tejto maštale, povedať pravdu. Som najväčší ožran galaxie, teraz som už poľský žid, za chvíľu niekto povie, že som agent maďarskej rozviedky. Preto som sa rozhodol tu, v tejto maštale, povedať pravdu. Lágaj! Váraj! Prdúsi! Chcem zdôrazniť, že pán Čáky, tento pohrobok hortýho fašistického režimu mi nestojí ani za to, aby som reagoval na jeho dristy. Toto individuum, to je jeden z vratok. Podľa môjho názoru je to špina. Plujem na teba. Tak ukáž. Ten génius mladý, hej, najmúdrejší po Einsteinovi, Lipšic. Pán Lipšic, reagujte. Dôležité podľa mojej mienky je práve popretrhanie tých regionálnych a miestnych väzieb. Ja som veľmi rád, že túto iniciatívu, ktorá teraz vznikla, podporili aj veľmi mnohé známe osobnosti. Ja nemám silu, nech rozpráva, ja mu prenechávam ten zbytok. Počkajte, pán Slota. Nepodvolíme sa tomu obrovskému tlaku, ktorý tu na nás vyťahujú naši susedia z Budapešti, kde tá strapatá pani, ktorá je skutočne strapatá, sa tu vyhráža. Jedna chudera. Toto si nikto nesmie dovoliť tomuto národu, slovenskému národu. My sme tu od vekov. A tí Mongoli prišli ďaleko, ďaleko za nami. My sme tu od 5. storočia. A budeme tu ešte ďalších 1000 rokov. Môj starý otec, ktorý bol bitý bol korbáčom, normálnym korbáčom, trstenicou. Bol bitý trstenicou za to, že nevedel povedať katolícky po maďarsky. Počenáš. Preto som sa rozhodol tu, v tejto maštale, povedať pravdu. Lágaj! Váraj! Prdúsi! Lágaj! Váraj! Prdúsi! Pán Mečiar, kde ste zobrali peniaze na elektru? Počúvaj, teraz sa zobijú, tak ma tírne, že sa mi spadne takto. Neublížil som žiadnemu z vás.